Sme tu. On to povedal, sme tu. Počuli ste to? Áno. Sme tu. Ja to mám na kamere. Ty vole. Sme tu sami, alebo nie? Čo bolo, ty kokot? Neviem, ale bolo to strašné. A toto bolo hlasité. Takže nazdar ľudia, tak opäť vás vítam pri ďalšej preskúmavačke, ktorá bude obohatená ghost huntingom. Za nami už poznáte istú budovu, mám odtiaľto takisto pár videí. Ale chalani sa rozhodli, že to chcú zažiť so mňou a spravíme tam vyšetrovanie iného kalibru, ako doteraz ste videli z môjho kanálu. A inak chalani roztáčajú nový, respektíve YouTube kanál. Roztáčajú nový YouTube kanál pod názvom Byť Brosky. Takže potom ich odkazy, potom nejako tie odkazy dáme dokopy. A máte sa na čo tie. Chalani budú robiť vlastne content ten istý ako spoločne. Spoločne a uvidíme, čo to bude. Dobre, k veci. Nachádzame sa teda pred liečebným domom Lipa, kde sa údajne na tejto pôde malo niečo diať. A niečo sa nám aj stalo, aj dialo vtedy v tých predložných videách. Tak spravíme dneska len vyšetrovanie ghost huntingu s tým, že prebehneme si to ešte predtým, či tam nikto sa nenachádza, aby na to nejako neprerušoval. Tak počkáme si opäť, aby bola tma, kým sa zotmie. Tak dávam tomu nejakú polhodinku, 3/4 a vrhneme sa na to natáčanie. Takže chalani, tešíte sa? Áno, tešíme sa. Takže ideme na to. Ten bordel, že? Uh-huh. Dobre. My sa vrhneme vlastne ako už rovno na to vyšetrovanie a... Aha. Pozrieť. Momentálne nechádzam spozrieť. My sa obehneme iba tak zbežne, či tu niekto nie je. Lebo nikdy neviete. Keď už na takéto miesta, teda bez oficiálneho vstupu chodíte, tak to už... Schody. Áno, tam pôjdeme hore. Tady pôjdeme hore. Tam ideme vlastne vyšetrovať. Známe schody, to už poznáte, priatelia. Sorry ľudia, ale niečo zlé, bude to čo bolo, nemám dobré batéko. Haló, je tu niekto? Haló. Ozvite sa. DPH, čo robíš? Nerozkopáme to zasa. Nerozkopáme, to je. No. Rada. A je tu celkom teplúčko. Vieš, dáte to do týchto izieb. Na poschodiach už nestúpať, lebo toto je strašné. Potom uvidíte, že ideme vlastne hore na to poschodie. No, však môžeme ísť hore. Tuto by som... Aha, vidíš to? Pozri sa. Ty kokos. Vidíš toto? Viete, kebyže sem vstúpite... Čo ti hovorím? Sem kebyže vstúpite, sa rozpadneme. No, aha, to je celé. Celé prepadnuté, ono to... Vieš, ak... To prvé video od toho, čo mám, tak ste videli, že už to bolo samé o sebe prepadnuté. Teraz sa dívate, aká šľaja. No však preto nechcem, aby ste vstúpali do tých izieb, vieš? Na to treba prezrieť tuto a pôjdeme... Počkaj! Hej, tá izba... 107 a 108 povedali, že tam straší. Kde?
108, nie? Toto. 108. Počkaj, nie, toto. Nie, toto je 107. Toto je 107, táto. Tu, vidíš, tam je číslo. Tu. Kde? Tam je číslo. Na dverách však. Normálne na dverách. 107. No. Aha. A tu je 106, počkaj. A tam už je to prepadnuté. Čo bolo? Ja, to je on. On sa zlákol, ty vole. Ja musím chod za tým, lebo... Vieš čo, ani nechod za mňa teraz, počkaj. Nie, nechod za mňa, idem tuto. Chcem len neprepať. Tu je, tu už... Tu už je to... extrémne. Ty vole. Ty vole. To je padnuté celé. No, ja ti hovorím. To je tá chodba nad nami. Tá už je extrémna, ale pozrite sa na to. Toto mi strašne pripomína chodbu z... jednej psychiatrie, ktorú som vyšetroval, vlastne preskúmaval. Ale OK, tak sme si to prebehli. Skúsme Spiritbox. Skúsme Spiritbox, priateľia. Som počul tak, že... Nevadí. Dobre, skúsime sa popýtať, teda či sa tu niekto nachádza. Spravíme jednu vec, priatelia. Plazmová gula bude hrať takisto rolu dnes vo videu, dnešné vyšetrovanie. Takže počkajte, si tam volíme. Dobre, to sa opýtam. Opýtam sa, nachádza sa tu nejaká duša, niekto z posmrtného života, tu s nami. Aké je tvoje meno? Koľko je tu duši? Je tu niečo negatívne s nami? Je tu niekto s nami? Z druhého sveta? Aké je tvoje meno? Si to nepočul? Čo tam bolo? Ako keby niečo padá. Ešte... Čo pracuje? To možno vypadá tá omietka, vieš? Ale čo podobne. Počkaj. Bojí sa prejaviť? Je tu niekto s nami v tejto budove? A chce komunikovať? Koľko je nás tu? Nás živých. Povedz číslo. Kámo. Ešte ty si to nepočul? Normálne odtiaľto? Od týchto dverí máme, že... Tam je diera. Normálne, že... Ľudia, normálne, že... Taký, ako keby vzdych, alebo niečo také. Nahráva ti to vlastne. Skúsime tie fonty senzory. Čo? Aby sme nám nás tu nebolo. Čo, vyresetujem to. Môžem sa opýtať, ak je tu niekto s nami na tejto chodbe zo sveta mŕtvych, dokážeš sa približiť k tejto krabičke a zmeniť teplotu? Aby nás bolo vidieť na tej kamere, tá, vieš? Môžem sa opýtať... Pozor. Môžem sa opýtať, ak je tu niekto s nami na tejto chodbe a počuje nás zo sveta mŕtvych. Prístup k tomuto prístroju a zmeniť teplotu.
Možná to bude na prvom poschodí. To sme. Ako ja myslím dole, na prízemí. Tá na tom prízemí, no, ja si myslím tiež. Dobre, spravíme to inak. Zapnem Spirit Box tejto tomuto zariadeniu. Ja som to nastaviť, lebo som na tej rozpala. Aha, dobre. Je tu niekto s nami? Môžeš, poď tuto. To má kamerovať normálne celého. Je tu s nami niekto na tejto chodbe, v tejto miestnosti? Kto chce komunikovať? Prenastaviť na FM frekvenciu. Aha. Dobre. Teraz. Je tu niekto s nami? V tejto budove, v tejto miestnosti, na tejto chodbe? Ženský hlas. To potom musím pozrieť. A tu niekto s nami je, môžeš spraviť to, že sa takto dotkneš toho a urobí to takýto blesk? Môžeš pristúpiť k tomuto? A? Je tu niekto? Ako sa voláš? Sme tu. On to povedal, sme tu. Počuli ste to? Áno. Sme tu. Ja to mám na kamene. Ty vole. Dobre. A prosím vás, môžete pristúpiť k tejto guli a takto sa aj dotknúť? To začína. Mám miesto tej gule ďalej? Áno alebo nie? Sme tu sami, alebo nie? Čo bolo, ty čupol? Neviem, ale bolo to strašné. A toto bolo hlasité? To bolo hlasité, to bol ženský hlas. A ženské hlasy sme tu vtedy chytali. Ľudia, ženské hlasy sme tu vtedy chytali. Hovoríme o tebe, alebo nie? Neviem to, aby si to niečo také povedal. To bol chlapský. To bolo odpovede na tie naše otázky kladené. Opýtam sa ťa ešte. Máme ísť dole za tebou, alebo si tu, kde si pri nás? Dotkni sa tej gule. Takto sa aj dotkne. Nech tam spravíš blesk. Rozumieš mi? Co? Jak to pofukuje od ja?
toto je ale, toto je strašné, ale strašný záber. Ideme dovolu do pivnice. Ticho, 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 ticho. Haló, je tam niekto? Je tam niekto dole? Haló? Urob nejaký zvuk. Ja sa takto prechytím, keby to si vyletiť, že mu hneď šláhnem s tou baterkou. Kde sme boli? V ktorej... Počkaj, poďme do hentej miestnosti. Tam urobíme to vyšetrovanie. Týmto schodmi sme išli. To si píš. Jožo, tuto. Tuto poď, tuto a tuto spravíme, toto je scary. Tady v pivnici sa dejú veci, kámo. Je tu niekto s nami? Ak je tu niekto s nami, môžeš pomôcť s touto loptičkou, s týmto zvončekom? Nachádza sa tu niekto s nami? Teraz, momentálne v tejto miestnosti, tu dole v pivnici? Natoč tú baterku, musím ti ináč. Je tu niekto? Odpovedaj nám kľudne cez tento prístroj. Nachádza sa tu niekto s nami? Môžeš odpovedať? Aké je tvoje meno?
Komunikuj. Komunikuj s nami, kto tu je? Ja sa pozrieť, či to nahrávam. Jasné, nahráva to. Je tam niekto s nami? Dobre, dobre. Pokiaľ na tej hovoru prišli tej to som nastúpil na tam. Môžeš nám povedať, ak si tu niečo, čo nám potvrdí, že komunikujeme s druhou stranou? Počul si to? Nepočul si niečo také prasknutie, alebo? To ja z batúku. Hej. Čo to povedalo? Niečo to povedalo? Taký hrubý hlas. Počul si? Je tu niekto s nami? Ten s hrubým hlasom, môžeš povedať niečo do tohoto? Kto si? Kto si? Odpovedaj nám. Bojí sa nám prejaviť? No je to dosť možné, lebo to je perie, ale tohto to bol brutál. Tohto to bol brutál, kámo. Čo by tu padlo z toho, dívaj sa, však z toho nič nemôže padnúť. Ste chlasta, ty chlasta. Lebo sme sa teraz momentálne posrali a toto nás asi odradilo tu ostať, ale práve, že takéto veci by sme mali. Ale ako, ustali sme to dobre, akože si myslím, že... Je ľudia niečo asi buchlo. Škoda, že hore. Ideme! Utekaj! Utekaj! Počkaj, niečo som tam počul. Za mňou. Utekaj, ľudia. Nie, počkaj, ticho. Zachovaj kľud. Je tam dosi? Môžeme stať, je to. Toto je východ. Na to sme vtedy bežali. Priatelia, ak si to pamätáte? Ideme. No, tak sme vtedy bežali. Čo? Kroky som počul. To si robíš prdel aj ty? Zasa. Počkaj. Zasa tu kde je. Počkaj. Ale neviem odkiaľ. Ticho, teraz sa nehybte. Je tu niekto? Ozví sa nám. Nikto. Nechaj to dopovedať, keby náhodou, vieš. Je tu niekto? Urob nejaký zvuk. Správ, keď si taký machér. Niečo. Nič.
ideme, priateľia. Toto je tu taký extrém. Bola to ešte výzva nejaká. Čo ten stabilizátor robí zas? Dobre, pomeraj, toto je extrém, ty kokos. Že zase nám, počkaj, svieť mi. Končím. Máš to zapate? Ja jo. Aha, palicu niekto hodil. Máš to zapate? Ja to mám.